Počkaj, dobre? Nemáš toľko času. Aj keď nikoho nemáš, musíš ho to preč. Pome, chalani, pome! Natúš! Posúňte sa vyššie, Kiril, vyššie! Kevin, poď vyššie. Poposúvaj to. Dobrá, poď ďakom čene, poď! Ďalej, Adamko!
kota nevyše, pojď ho tvoj pokoj, zvrat, vypral si to, vypral si to, rozlaho. Tu, poďme! Hačo! Timo! Nechaj obrancov, blízko, nechaj! David! Poďme, poďme, ideme, poďme! Vyti proti, to poď! Poď k sebe, poď do prvej. Gracias.
začíname trošku už prispôsobovať a znižujeme. Pome, nevypúšťajme to. Dobre, ďalej, daj. Nepodceňujte situácie. Peťo! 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 Dobrá, dobrá!
Dan iba jeden kot. Nevadí, Filip, nevadí, nevadí. Kot. Pod 1 do 16. Podvyššie! Urovnaný chlad, Lukas!
veci. Come! Alla Pepo!
Nikita! Thank you.
Čisto, Niki, lopta, lopta. Áno, Peťo! Dobre, Kevin, dobre, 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 kamani, dobre, dobre. Dobre, poď, preber, preber, poď, svoje, poď. Vynikajúce vystúpenie. Dosť, dosť, poď! Thank you.
Kevin, Kevin, výborný Kevin. Poď, Timo. Rozoberte stred, poďme, 13 musí obsať. Jeden priestor. Thank you.
Prestimo. Dobra, dobra, dobra. Niki, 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 pojď, pitaj, pitaj, pojď. Yeah.